ďalšieho videa. Dneska ideme hrať Melon Sandbox a ak sa mu toto bude páčiť, dajte like a čauky! Taký... Kokos, ľudia, ideme na to. Už to začína. Šampanské. OK. Ideme dať oceán, ľudia. Davidko, budeš hrať hokej? Nie. Ja si povedal, že OK. Bude OK. Počkaj, takto. Čo? Davidkovi hovorí, že nie je takto. OK, ľudia, ideme. Melónik. Počuješ? Nech OK. ich spadne pohľad. Dobro. Bim. Idem hore. No čo sa so mnou deje? Asi vypachne. Čo? Asi Neboj sa, Otko vie vybuchne. tak urobiť, aby... Otko, To z ľudia, to je zabité už. Ale pekne OK, ideme dať Dragon. Kuľaľ. Davidko, odlož jednu bľa. Koľa, pa. My tu plávame. Asi voda kde príde. Ľudia, to je sranda. Dáme tam speedboat. Čauky, ľudia. Na short. Ja si chcem... Nie, to je ťažké. Nie, nechaj Otka, dobre? Keď tam sú zabití ľudia. Kto nás zachráni, nebudeme tichať. Mám tam speedboat. Čo tam nejde? Depilator. OK, tí ľudia sú potopení. Ako v Titanicu. Počkaj, už si pripil taký? Dobre, nie. Neber dolu všetko. Fuj. Chytaj to do ruky kadejakí ľudia. Nie, Davidko, A to je. nechaj to tak, dobre? Nie na olizovanie. Smokni. A čo viedol povedať taký? No, lebo sú len 3 takto. Daj mi to. To myslela, že máme Prvoslavence. Aj s tatínkom máš pripíť. Povedz to tatínkovi všetko. Môžem to ochutnať. Počkaj. Počkaj. Dobre, chvíľinka. To si ochutnať. No, A nerozlej nás to. Nie, lej. Zase končí. Počkaj. Pivko. pivko. Davidko, ale ty máš svoje detské.
Toto vás nepil, lebo sa nebudeš žiť. Daj mi toto. Dám ti, ale treba papať polievočku. Ja dám, pre každého mám nachystané. Ja som hranolky. Polievočku, nie, polievočku trošku a tak. Budú aj hranolky, šéf, po každému máme nachystané. Ľudia už tu povierali. Čiže, Jarko, jeho je toto? Detke. A už keď... Dobre, dobre, dobre. A teraz... Bim, bim, bim. Skáče dôča. Tam budú ľudia. Dobre, no. Davidko, môžeš zobrať pohárik? Driving. Davidko, Davidko. Tu je, zober, pomaly, Hej, len ľudia máme slavnosť. Áno. Ding dong. Ding dong. Všetko najlepšie. Ding, ding. Dobre. Ding. Dobre. Dávid. Dobre, detko si pripije. Tak, pomaly, nazdravie. Lepšie toto piveka. Teraz na leto také tie. A to je, no, celkové. No, dobre. Ja mám kinu palenku. Jak palenku. Dávid, zastav sa, lebo No nebudeš papať polievok? treba sa ti učiť. Polož to. Halo. Polož, zober lyžičku a jes. Ja už Počul si? helmet. Ty myslíš, že Počul, Dávid toto Juhán bude pôjde stačí, k neustále Otcovi do a mobilového čo? stolu?